Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, žiadnu napovedu, žiadne ovplyvnenie. Mám asi takých 9 minút. Aký bol názov operácie Barbarossa? Zem Madagaskar by to aj mohol byť. Zákonodárny orgán v Čiernej hore. Skupština. Živočích. Puma. Puma americká. Toto je Malta. Chcem na Vianoce teba. Maria Carey. Magna Charta 1212. 15. Jasné. Šieste. 2, 4, 6, B. Borúvka. Takže v rohu modré. Takže tieto dve vypadajú. A potom bledé. Toto vypadá. Toto vypadá. Bledé tu máme. Dčko by to malo byť. Tak. Možno, že aj vrabec. Tak. To nie je topier. Baga býva často rovnaké. Tento raz nie. Cefo. Cefo oko. Nohy. Striedajú sa tam. Vyzerá to, že cefo. Nobelová cena, Seifert. No toto je Kalifornia. Je Južná Dakota. Čtvrte hodiny. Miley Cyrus. Winston Churchill. Toto. Rosa Parks, Maria, Mona Lisa, Frida Kahlo. Coco Chanel. Marie Curie. Manfred von Richthofen. Rudý barón. Červený barón. Petnásty najväčší štát. Colorado. Kansas. Katalánsko, Španielsko. Prvé plus posledné je to isté, čo v strede. Dokopy je to 52. Takže potrebujem 29. 29, 22, 34. Avran, po... Srna. iPhone, Steve Jobs. Willy
Vonka. To už bolo Penny. Najvyššia budova Českej republiky. Luftwaffe. Gering. Lublan Praja Holdáka. Dáme toto. Praja. Prvá komédia Snobodiaci. Kreščaku. Mokrý maj, $100 raj. Tomáš Plekanec, hokejový útočník. Bernard Montgomery, Polný maršál, to je Brusel, čiže Belgicko. Koľko je kľúčov? 7. Lucifer, Žmánek, Bohyňa plodnosti, vernosti, plodnosti, vernosti, Eos, Hera, Hera. Dobre, musím končiť.